Dobrý deň. Nachádzame sa v Šanghaji, hlboko pod zemou, kde je kopaný momentálne nový tunel pre metro. Treba povedať, že Šanghaj je postavený v ústi rieky Yangtze-Tiang, to znamená, je tam tiež veľmi vysoká spodná voda. Napriek tomu, že tento tunel je skoro 15 metrov pod zemou, tak ako vidíte, nie je tu žiadny únik spodnej vody do tunela. Tento tunel bol vykopaný práve tou TBM metodou, to je tá tunel boring machine. Celý tunel je robený z prefabrikovaných dielcov, ktoré zapadajú do seba a sú na záver zošroubované šroubami. Tie dielce majú z vonkajšej strany izoláciu a sami o sebe, keď sa spoja, vyplní sa priestor medzi nimi a vrtom expanzným betónom, tak je zabezpečená absolútne nulová priepustnosť vody smerom do tunela. Musím povedať, že to má ešte oveľa viac ďalších výhod. Ako vidíte, v prefabrikáte sa priamo nachádzajú lišty, ktoré do budúcna umožňujú zavesenie tunelovej technológie. Tak ako na opačnej strane sa môžeme pozrieť, že dnes majú dočasne chytené mostíky, po ktorých sa presúvajú pracovníci, sú chytené priamo v týchto lištách. Čo nám to šetrí? Šetrí nám to izoláciu tunela. Máme hotové primárne a sekundárne ostenie v podstate v jednom momente. Nemusíme montovať závesné systémy na technológie, ktoré relatívne pracne a veľmi dlho trvá, kým namontujeme v štandardnom tuneli. Taktiež tento tunel netreba natierať. V podstate vysypeme spodnú vrstvu betónom podkladným, respektíve dáme podklad a môžeme priamo asfaltovať alebo položiť kolanice, tak ako sú teraz momentálne, toto sú položené dočasné kolanice. Tuto zhruba v tejto úrovni by sa potom kladla vozovka alebo kolaničný systém. Ak sa bavíme o tom, že slovenské kopce sú plné vody a tunelovacia technika je tam obťažná, tak táto technológia má všetky tieto veci absolútne vyriešené. V tomto prípade sa nemusíme naozaj bať žiadneho úniku vody, žiadnych odvodňovacích kanálov v tuneli. Ako vieme, vo Višňovom sú problémy s tým, že treba prerábať odvodňovacie kanály. Takisto v tuneli Čebrať sú masívne odvodňovacie prvky. V takomto tuneli žiadne také odvodnenie budovať netreba. To je ďalšia úspora času. V porovnaní s klasickou metodou, ktorá vám umožňuje kopať tunel 3 metre za deň, tak táto metóda dokáže mať priemerne 30 metrov za deň. To tiež nie je zanedbateľné. Myslím si, že toto je technológia, ktorá je správne naprojektovaná na tunel Karpaty a je otázka, či nemala byť naprojektovaná aj na mnohé iné tunely na Slovensku.